Máme prvý večerný záznam z Österreich, z Rakúska. No, sme sa načapali zase. Sme sa zase načapali, ale teda s Rakúšakmi, ako bolo to ťažké, lebo sme sa komunikovali horko ťažko. Oni takí starší pani to boli, takže po nemecky sa nedalo, iba občas niečo, takže hlavne po nemecky. Ale bola sranda, ako sme pokecali, pozvali nás na pivo, frajeri, a nám dali telefónne číslo, že keby sme mali problém, máme zavolať, takže máme číselko, keby sme mali problém v Rakúsku, vieme kam volať. Tak je. Teraz sa tackáme. Perfektne, ideme si po vodu, ideme sa niekde zložiť, nájsť, spať. Tak, 12 hodín, zrazu o pol druhej ideme. Táto mu ver, že asi neskoro.